Podcast Rádia Vlna. Hity rokov 80-tych s Flebom. Popová diva Madonna vydala začiatkom 80-tych rokov svoj debutový album a ten mal úspech, ale stále nebola hviezda. Keď išla nahrávať druhý album, tak sebavedomá Madonna si ho chcela produkovať sama. To je však vydavateľstvo zakázalo a tak Madonna oslovila producenta Nile Rodgersa, známeho z disco kapely Chic. Tento Afroameričan sa chopil príležitosti a urobil skvelý job. Celkom prvý hit, ktorým sa Madonna skutočne stala superstar, sa volal Like a Virgin. Madone sa pesnička hneď od prvého počutia veľmi páčila, Rodgersovi však nie. Po niekoľkých dňoch, keď refrén nevedel dostať z hlavy, sa jej ospravedlnil a spolu pesničku nahrali. Ide o obrovský hit. Madonna pieseň prvýkrát zaspievala 18. septembra 1984 na historicky prvom odovzdávaní cien MTV Video Music Awards. Na sebe mala svadobné šaty a stála na obrovskej svadobnej torte. Spievala zmyselnú verziu, ktorá sa končila predstieraným orgazmom. Show bola naživo a Madonna neskôr povedala, že bola presvedčená, že v showbiznise skončila. Naopak, tento song aj vystúpenie len odštartovalo jej superkariéru. Toto je ten titul. Catherine Hammett je anglická módna návrhárka, ktorá používa veľké nápisy na trička a šaty a tým šírila svoje vlastné posolstvo, väčšinou politické posolstvo. Z dielne tejto návrhárky je tričko, ktoré mal na sebe Roger Taylor, bubeník skupiny Queen, na pamätnom koncerte v Rio de Janeiro. Taylor mal tričko s veľkým nápisom Zákaz jadrových zbraní. Teraz. Modelka Naomi Campbell mala od Hammett tričko s nápisom Use Condom a pod tým nápis Peace, teda mier. Jej trička nosili aj členovia Frankie Goes to Hollywood a iné celebrity. Jej prvá práca s pop music však boli George Michael a Andrew Ridgely, teda Wham. Ak si spomínate na videoklip k nahrávke Wake Me Up Before You Go Go, tak vám museli v pamäti zostať obrovské biele trička s nápisom Choose Life. Ten je inšpirovaný buddhistickým výrokom, bol to komentár proti vojne, smrti a ničeniu.
Hamnet niekoľkokrát vystúpila proti používaniu hesla aktivistami proti potratom v USA. Táto významná módna návrhárka bola vymenovaná za veliteľa rádu britského impéria na novoročných vyznamenaniach v roku 2011 za jej prínos pre módny priemysel. Vyznamenania sa však vzdala len teraz, vo februári 2024, v reakcii na jej vnímanú nečinnosť britskej vlády vo vojne v Gaze. Klobúk dolu. Poďme si zahrať ten single s jej tričkami, ktoré mali na sebe Wham! Volá sa Wake Me Up Before You Go Go. Rokov 80-tých s Flebom. Posledným členom, ktorý dotvoril legendárnu peticu Duran Duran, bol najstarší člen kapely, frontman a spevák Simon Le Bon. Roky predtým sa v kapele ocitli traja chlapci s priezviskom Taylor, hoci vôbec neboli v príbuzenskom vzťahu. V čase, keď vydali Duran Duran svoj druhý album Rio, boli vo svojej domovine úplným fenoménom. Krátko po tom, čo sa v roku 1981 vydala za princa Charlesa princezna Diana, tak označila Duran Duran za svoju najobľúbenejšiu skupinu. V roku 1983, keď Duran Duran hrali charitatívnu show v londýnskom divadle Dominion, Charles a Diana sa prišli na koncert pozrieť. Udalosť je známa tým, že írska republikánska armáda IRA sa pokúsila umiestniť bombu na toto podujatie. Sean O'Callaghan, vybraný atentátnik, sa ukázal ako policajný informátor.
O'Callaghan tvrdil, že bol v roku 1983 Ira poverený umiestnením 12-kilovej nálože do Dominion Theatre v Londýne, aby sa pokúsil zabiť princa Charlesa a princeznú Dianu. Kráľovský pár bol počas koncertu narýchlo vyvedený z divadla ich policajným bodyguardom. Bomba sa našťastie nenašla a Duran Duran vystúpili aj s týmto skvelým singlom a ten sa volá Real. Cherry ice cream smile.
Beata Dubasová sa narodila v Stropkove na východe našej krajiny, ale po maturite v roku 1982 odišla do Bratislavy. V tom istom roku absolvovala spevácku súťaž Košický zlatý poklad a získala druhé miesto a cenu divákov. Spoluprácu jej ponúkli Pavol Danišovič a Luboš Zeman, redaktori Slovenského rozhlasu, ktorí boli aj členmi poroty. Keď textár Roman Spíšiak priniesol text náhrávky Účesy, tak istý čas nemali refrén. A vtedy kto si povedal, Účesy, Účesy, ach tie Účesy, a chytľavý refrén bol na svete. Ide o jeden z prvých hitov populárnej speváčky a znel takto. Účesy, Účesy, ach tie Účesy, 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 ach tie Účesy. Keď iba nemôžka denníčky, som pár minút svetová, nestačí prísť ani domov, už mi mama zavolá. Moje vlasy, tvoje vlasy majú chybu jedinú, naše vlasy, vaše vlasy. Počúvate hity rokov 80-tých s Flebom.